Marina, ty si sa stala najkrajšou Slovenkou za rok 2010 a zvolili si ťa dokonca aj ľudia. Tak ktoré ocenenie pre teba viac znamená, to od poroty alebo od ľudu? Veľmi si vážim a teším sa z obidvoch ocenení, pretože mám z toho dobrý pocit, keďže som sa páčila aj divákom, aj porote. Som veľmi šťastná z toho, teším sa. Pocitovala si nejaký strach alebo stres počas prenosu, či už predtým? Stopánok. Mala si sa, že sa potkni? Áno, toho som sa bála najviac. A zošiat napríklad nie, alebo tie si mali také dlhé vlečky, aj teraz máš? Šoty, no, že mi spadnú. A ktoré dievčatá si ty napríklad typovala na víťazstvo? Mne sa veľmi páčila Marika s číslom 4, Táňa s číslom 7, aj Sonia Štefková je veľmi krásna dievča. A s ktorými si najviac vychádzala? S Táňou. My sme boli stále na izbe, aj cestovali sme, keďže ona je zo Zvolena, ja som z Bystrice. Aj sme že spolu šli autobusom do Bratislavy, aj na izbe sme stále spolu. Ale so všetkými babami, ale s Táňou som bola ako najbližšie kontakte. V finále predchádzali niekoľko mesačné prípravy aj sústredenia. Čo si sa naučila nového? Dalo ti to niečo do života? Naučila som sa kôdzu, artikulovať, na tom ešte pracujem, pomalšie rozprávať a asi to je všetko. Je niečo na tebe, čo by si chcela zmeniť, s čím si nespokojná? Či už povahovo alebo po fyzickej stránke? Neviem povedať, určite mám tie svoje chyby, ale chcem ostať taká, aká som, nechcem, aby som sa nejako zmenila, ak tak len dobré. Si ďalšou z finalistiek, ktoré tu majú dnes priateľa. A už som sa to mnohých pýtala, že či sa nebojíš toho, že tá práca modelky natoľko vyťaží, že možno sa tie vaše cesty rozídu, že sa rozídete. No, môj priateľ vydržal bez mňa, keď som bola 2 mesiace v Istanbule, tak ja myslím, že určite vydržíme a budeme sa snažiť stále spolu, keď sa bude dať. Na to otázka často padne, ale máme sa veľmi radi a dúfam, že nám to vydrží. Ako Miss Slovensko si získala mnoho ocenení, ktoré je pre teba také najvzácnejšie z tých cien? Tá hlavná cena. A dostala si 2 korunky, tak čo si mi budeš robiť, ako ich budeš nosiť? Budeš si to nejako striedať, alebo iba v ruke druhu? Nie, tak asi túto si určite odložím a z tohoto druhu, neviem. Uvidíme. Si pripravená na to, čo ťa čaká vlastne tento rok? To zastupovanie Slovenska a súťaž Miss World? Počítam s tým, že tento rok bude veľmi náročný, ale budem sa snažiť, aby som do toho dala všetko a aby som dobrá reprezentácia.